Ak nás chcete podporiť, zdieľajte toto video. Ak sa vám páči to, čo robíme, dajte odber. A ak nám chcete niečo povedať, napíšte komentár. No a nájdete nás aj na sociálnych sieťach, ako sú Instagram a Facebook. A ponovom je to aj TikTok. Presne tak. Užite si toto video. Thank you.